Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Aký živočich je na obrázku? Andulka vlnkovaná, rara bíli. Korela chochotová, a tá. Dobre. Aký vzkaz je ukrytý v SMS-ke? Ahoj, som tady. Deviatka, aký ideme v porade? 4 deviatky. V, X, Y, Z. Ak to bereme tak, to keď mne na zetko zajtra prídem. Z a zítra. Ičko je štvorka. No. A štvrté, štyri deviatky. To by mohlo byť, že z tých písmen V, X, Y, Z, Z, ako štvrté písmeno. Potom dvojka, za. Dobre. Za máme dve. Tak zistíme si posledné písmeno, to je dvojka. Takže zavolám zajtra. Dobre. Dobrman. Taký názov, nemecký názov. Ale môže byť aj zo Švajčiarska, Nemecko. Bojová taktika, husiti, vozová hradba. Nicaragua, karibské. Zobral starý pán Hugovi v Hugovi a jeho veľkom objave zápisník. Vôbec neviem, o čo ide. Trafil som ešte raz. Aký japonský región je na mape vyznačený? No, ak sa to vôbec nahrá, táto oblasť. Napovedu nemám, dáme Okinawa. Nie. Kanto, region Kanto. V ktorom malo iPhone, prvý iPhone. Bez dám. 2007, prvý iPhone, 2007. Tri životy. Samosprávne kraj, tuším 14 ich bolo. Úvodzovky. 2007, Jules Verne. Možnosť získať dva životy. Zámok, no nemám žiadnu napovedu. Baltice. Možno na desnú som bol. Malo to byť bez družice. Bez družice. Ničím nie je ten zámok výnimočný. Bez družice. Dva životy. Kansas. No. Aj K by mohlo byť. Nie. KS. Posledný život. Ostrave. Ožešin, Plesná, Útichová. Ožešin dáme.
Nie. V Ostrave je Plesná. Bolo to rýchle.